Dobrý deň, volám sa DJ Faraón a vítajte dneska v mojom novom byte. Novom byte, ktorý vám predstavím v mojom byte, až vám zdvihne tie vaše lenivé rite. Tak poďme pomaličky na to, je to moja nová tvorba a dúfam, že sa vám bude páčiť. A som rád, že sme sa tu zišli v takomto hojnom počte. This is a line of one beat production. Poďme na to. This is a line of one beat production.